Dobrý deň. Dneska sa budeme venovať téme životného poistenia. V krátkosti si prejdeme, ako sa životné poistenie správa, ako by malo byť nastavené, čo v životnom poistení by malo byť a na aké poistné sumy. Takisto sa budeme venovať štatistike a pravdepodobnostiam, kde si vlastne v krátkosti prejdeme, aké sú pravdepodobné, že nastane nejaká poistná udalosť a tým pádom vieme lepšie namodelovať vzor poistenia a nastaviť lepšie poistné sumy. Čo sa týka nejakých tém, tak ako som už povedal, vlastne prejdem si štatistiky a pravdepodobnosti, následne nastavenie poistenia a v konečnom štádiu si môžem spraviť ešte krátky workshop. Osobne sa stále akoby treba pozerať na to životné poistenie tak, že v minulosti naozaj to životné poistenie bolo trošku dehonestované a makléri aj finanční sprostredkovatelia komerčných poisťovní uzatvárali životné poistenie za účelom zisku, nie za účelom kvalitného dojednania produktu pre klienta. Nepozerali sa ani na zdravotný stav, ani na vek klienta, ani na potreby, ale v podstate na svoj budget. A tým sme sa dostali do stavu, kde naozaj mnoho klientov má dneska zle nastavené životné poistenie. Buď zbytočne platia za predraženú šetriacu zložku, kde málo kedy sa stane, že klient po 10-20 rokoch bude v nejakom zisku alebo na nule. A v druhej časti sa bavíme o tom, že klienti v podstate majú rizika na naozaj nízke poistné sumy a často zbytočné pripoistenia miesto tých dôležitých. To znamená, klienti majú poistené drobné úrazy, operácie a podobné záležitosti, ktoré v podstate neohrozia ten príjem klienta a nemajú poistené to, čo by mali mať, alebo to, na čo by sa mali poistiť v prípade, že majú rodinu, záväzky, hypotéku a podobné veci. Čo drasticky ohrozí príjem rodiny, tak to je v podstate uhol pohľadu už by som povedal sprostredkovateľa v 21. storočí. Takto by sa mal pozrieť každý na svoje životné poistenie, či to v podstate má zabezpečené. A čo sú tie udalosti, ktoré ovplyvnia naozaj drastický príjem rodiny, tak je to smrť, kde v podstate dôjde k 100% strate príjmu daného človeka, ktorý umrel a v podstate rodina sa s tým nejakým spôsobom musí vysporiadať. Tu si prejdeme takisto vlastne štatistiky, že aká je pravdepodobnosť na aké ochorenie umrieť v akom veku a takisto si prejdeme, ako nastaviť tú poistnú sumu, aby to úmrtie vlastne bolo v podstate zabezpečené a aby rodina keby nepocítila tú stratu toho príjmu toho člena rodiny. Ďalším pripoistením naozaj dôležitým je invalidita, na ktorú sa bral najmenší nárok, alebo najmenej sa na ňo finanční sprostredkovatelia dívali. Vnímam to z minulosti tak, že v podstate to pripoistenie bolo extrémne drahé. Poisťovne nemali akoby namodelované to pripoistenie tak, že by v podstate ste ho vedeli zaplatiť, ale naozaj stálo 20 eur mesačne a v podstate to ste nemali tam nič, ešte len invaliditu. Časom sa ten trh zmenil, vlastne prišli na trh poisťovne, ktoré v podstate tú invaliditu začali ponúkať a veľa maklerských sietí naozaj začalo preferovať toto kvalitné poistenie a aj ostatné poistenie sa museli prispôsobiť a namodelovať tú cenotvorbu tak, aby to proste klientovi aj s tou invaliditou vyšlo dobre a práve preto je dneska keby pripoistenie invalidita jedno zo základných pilierov v podstate kvalitného životného poistenia. Tretie pripoistenie, ktoré by malo byť v životnom poistení, sú kritické ochorenia. Štandardné kritické ochorenia je tam priemerná doba liečby 160 dní, na čo treba brať naozaj zreteľ a treba to brať do úvahy, nakoľko tu klient keby príde zase o dosť veľký príjem a v podstate o pracovnú činnosť a treba toto nejakým spôsobom zabezpečiť. Niektoré poisťovne vyrátali, že priemerná nákladovosť na takúto liečbu kritického ochorenia je okolo 12 000 eur.
Takže tu aj sa budeme baviť aj s touto poistnou sumou, kde by toto malo byť nejaké to minimum, na čo by sa klient mal poistiť. Ale jasné, že optimalizovať sa to životné poistenie dá kedykoľvek. A posledným zo základných pilierov kvalitného poistenia pri poistení PNky. PNK v podstate to dlhodobá chorá, štandardne sa bavíme od 28 dní a viacej. Málo ktoré poisťovne teraz poisťujú PNky v kratšom období, to znamená, keď budete PN 10 dní a tak ďalej, tak toto naozaj málo ktorá poisťovňa vie poistiť. A keby aj áno, je to naozaj za veľké peniaze v podstate a neviem, či sa to keby v konečnom štádiu klientovi oplatí. Dobre, tak poďme takto vlastne postupne ďalej na pripoistenie smrti a v podstate prejdeme si pri poistení smrti nejaké štatistiky a pravdepodobnosti. Čo sa týka úmrtia, tak do 35 rokov je väčšia pravdepodobnosť, že klient zomrie úrazom ako chorobou. Takže tu osobne by som určite odporúčal poistenie aj úrazovej smrti a štandardne poisťovne majú aj dvojnásobné plnenie pre v podstate účastníka dopravnej nehody, pre tých, čo veľa cestujú, v podstate sú často za volantom, tak je toto naozaj vhodné pri poistení, stojí málo peňazí a v podstate je dobre ho dojednať. Čo sa týka nejakých odhadovaných nákladov na výchovu dieťaťa, tak štatisticky výchova jedného dieťaťa do 25. veku stojí nejakých 60 000 eur. To znamená, na túto poistnú sumu, pokiaľ klient nemá záväzky a chce zabezpečiť výchovu toho dieťaťa a keby tým svojím príjmom, že chce aj keď nedá Bože zomrie, sa k tomu nejakým spôsobom v úvodzovkách pričiniť, tak na sumu 60 000 eur by sa mal poistiť. Jasné, že pokiaľ bereme do úvahy, že má klient hypotéku 100 000 eur a má 3 deti, tak keď to akými matematicky vypočítame, tak mal by byť poistená 180 000 eur plus dajme tomu 100 000 hypotéka, tak v podstate je to 280 000 eur, to je akoby nezaplatiteľné už riziko. V tomto prípade akoby stále vieme modelovať. Čo zase v prípade, že už dieťa má, dajme tomu, aby sa nám to lepšie vyrátalo, akoby 12,5 roka, hej, že už je v polovičnom období akoby tej výchovy, tak určite akoby vieme skracovať potom tú poistnú sumu, hej, že už akoby jasné, že tých 12,5 roka som prispieval na to dieťa a platil to a v podstate, čo by som určite už tu odporúčal, tak sa poistiť na tú polovicu z tých 60 000 eur a je to v podstate 30 000 eur. Hej. Pokiaľ som tretinu, tak na tretinu z tej sumy a tak ďalej. Takže to je taká optimalizácia. A 62% ľudí v produktívnom veku majú na svedomí nádorové ochorenia a choroby obehovej sústavy. Tu je určite veľmi dôležité akoby vedieť, že je potrebné akoby poistiť tú smrť aj za účelom akoby toho, že klient môže zomrieť, štatistik veľa klientov zomrie na kritické ochorenia. Smrť je už akoby následok tej kritickej choroby. Tá príčina je tá kritická choroba a klient sa tam často liečí aj roky a preto pri poistení smrti je dôležitým, ale už v tomto prípade, ako vidíme, je dôležité aj pri poistení kritických ochorení na dostatočnú poistnú sumu. Ako môže sa stať to, že tie peniaze naozaj pomôžu pri tej liečbe a zachránia v podstate toho klienta. Takže tu by som naozaj nejakým spôsobom nešetril aj na pripoistení kritických ochorení a dojednal by som ju. Medzi 44. a 54. rokom sa zvýši pravdepodobnosť úmrtia až 4-násobne. Túto štatistiku poznajú aj poisťovňa. Práve preto, pokiaľ klient naozaj dojde ku maklérovi, ku finančnému agentovi už vo vyššom veku, a bavíme sa presne o hranici nejakých 40 rokov plus, tak aj tá cena poistenia naozaj tam už rapidne stúpa. A môže sa stať to, že 35-ročný klient bude mať o polovicu lacnejšie poistenie ako 45-ročný klient. Jasné, že podľa tých rizík, ale je to pre poistenie už akéby značné nejaké riziko, hlavne poistenie kritických ochorení a takisto aj smrti na nejaké dlhšie obdobie.
a v podstate preto by klient aj nejakým spôsobom nemal čakať na to kvalitné poistenie, mal by si ho dojednať čím skôr. Podľa štatistík psychológov je ovdovelý partner alebo ovdovelý partner si nájde partnera alebo partnerku po 3 až 5 rokoch. Túto správu akéby treba brať aj pozitívne, že akéby nikto nechce celý život ostať sám a nikomu to ani nejakým spôsobom neodporúčam. A v prípade, že klient ostane sám v podstate, tak štatisticky do 3 až 5 rokov si nájde ďalšieho partnera alebo partnerku. Ako v rámci poistno-technického vzťahu, akýby to môžeme akoby vnímať, tak je presne tak, že v prípade, že chcem zabezpečiť môj príjem klientovi, môj príjem akoby oprávnenej osobe, to znamená, dajme tomu manželke, tak v podstate jedna z možností je aj sa poistiť na svoj príjem krát 5 rokov. To znamená, pokiaľ zarábam 1000 eur krát 12 mesiacov krát 5 rokov a budem rátať v podstate s tým, že do 5 rokov si partnerka nájde partnera, a v podstate ďalej potiahnuť ten príjem už potom spoločne. Tento model akoby je vhodné u klientov, ktorí naozaj chcú platiť čo najmenej za životné poistenie, tak v podstate takto nejakým spôsobom to modelujeme, že nechce sa klient, keby chcel by sa poistiť na 150 000 eur, lebo dajme tomu takú má hypotéku, ale proste cenovo to vyjde draho, tak v podstate vychádzame potom už s týmto modelom. Dobre, tu máme krátku štatistiku, a to je prehľad príčin úmrtia produktívneho človeka na Slovensku z roku 2017. A tu pekne vidíme, v akej vekovej rovine a na aké ochorenia umierajú ľudia. Takže pokiaľ sa pozrieme napríklad na nádory a vidíme, že sivá farba sú klienti vo veku od 45 do 49 rokov, že naozaj tých úmrtí na nádory je v tomto veku akoby naozaj veľmi silné. A takisto sú to klienti 55 až 59 rokov. Potom tu máme klientov 50 až 54 rokov a žltým napríklad 35 až 39 rokov. Hej, takže čoho je v podstate, dajme tomu vo veku 25 až 29 rokov tiež veľa, je choroby tráviacej sústavy, kde vidíme žltú, a poranenia vonkajšie príčiny, to znamená tá úrazová smrť. Hej, tu vidíme, že ľudia vo mladšom veku akoby zomierajú vo vysokom percente aj na úrazovú smrť, nie na choroby. Dobre, ďalším dôležitým pri poistením alebo takým akýby druhom poistenia, ktorému sa venujeme, invalidita. Poznáme dva typy invalidity, a to je čiastočná a plná. Štandardne sa človek dostane na invalidný dôchodok po 12-mesačnej PNK alebo chorej. Následne ide klient ku posudkovému lekárovi a posudkový lekár určí, že bude invalid alebo nie. A v podstate získa tým pádom ten klient status invalida alebo ho nezíska. Čo sa týka nejakých procesov, tak ten sme si povedali. Čiže určite je dôležité vedieť, že tie invalidné dôchodky nie sú žiadne nejaké veľké čísla, z ktorých by klient vedel vyžiť. A v podstate sa bavíme o čiastočnom invalidnom dôchodku v výške nejakých 250 eur a o plnom invalidnom dôchodku nejakých 450 eur, z ktorých ten klient musí v podstate vyžiť. A treba brať do úvahy, že v podstate tam nedošlo k smrti, takže poistná suma na smrť, ktorá je štandardne skoro stále vyššia ako tá na invaliditu, v podstate nebude vyplatená a u klienta sa ešte bude musieť niekto starať a v podstate vzniknú tam dosť veľké náklady. Že tento klient už nebude vedieť ani budovať majetok, ani pracovať a tak ďalej. A práve preto dávam vysoký dôraz na poistenie invalidity, ktoré by klient mal mať. Invaliditu nie len z úrazu, že čo aj v minulosti, čomu sa trh venoval, tak v podstate sa venoval poistenie úrazovej invalidity, nakoľko tá nebola cenovo náročná a aký klient mal v zmluve, že má tam nejakú invaliditu, vyzeralo to v úvodzovkách sexy, ale poistenie akejkoľvek invalidity z úrazu aj z choroby
a určite odporúčam už aj čiastočnej, nie len plnej. Hej, že 2/3 klientov sú v podstate sú čiastoční invalidi, to znamená, je väčšia pravdepodobnosť, že budete čiastočný invalid ako plný, a práve preto, keď si poistí klient len plnú invaliditu, tak OK, že nie je to tak cenovo náročné, ale štatisticky má oveľa menšiu šancu, že v podstate dôjde k nejakému poistnému plneniu. Našťastie. Prehľad príčin invalidity na Slovensku. Zase tu máme, vidíte, že úplne, to sú 2/3, akýby do 70%, 2/3 klientov je do 70% invalid. A úplne najväčšie gros sú choroby kostnej sústavy a spojivého tkaniva. Hej? Takže to sú chrbtice, v podstate a nejaké pohybové, nejaké chrbát, kríže a podobné veci, kde naozaj je najväčšie percento klientov. Potom ďalšie sú duševné poruchy. Hej? Že veľa dneska invalidov je akoby z toho statusu, že akoby majú nejaké poruchy psychické, a tu je ale veľmi dôležité potom si kvalitne vybrať poisťovňu, pokiaľ možno v minulosti niekto z rodiny bol na niečom takom, nakoľko poisťovne majú často akoby výluku na duševné ochorenia. Takže treba toto brať do úvahy, že pokiaľ chcem to mať v poistnej zmluve, tak treba si dať s maklérom akoby preštudovať všeobecné obchodné podmienky, či to vôbec alebo ktorá poisťovňa ponúka invaliditu aj z duševného ochorenia. Hej, lebo akoby, pokiaľ človek, je to ťažko diagnostikované ochorenie, a práve preto je tam akoby štandardne výluka, no keď poviem, že vidím duchov, hej, že ako mi to niekto akoby dosvedčí, či naozaj ich nevidím alebo vidím. A 1/3 klientov, tak ako sme povedali, akoby už v úvode je nad 71% invalid. A tu úplne vyhrávajú akoby nádory, kde je väčšina klientov, je to až 70% klientov, je plný invalid z nádorového ochorenia. Zase sa bavíme už o nejakom následku. Ten klient štandardne pravdepodobne musel byť aspoň 12 mesiacov na chorej, sa liečiť na to kritické ochorenie a tak ďalej. A preto tu odporúčam aj to kritické ochorenie, aby sme tých 12 mesiacov nejak vykryli a sa doliečili. A následne, keď získame ten status, bohužiaľ, keby toho invalida, tak je potrebné, vidíte, že v tomto prípade mať poistenú aj tú akoby plnú invaliditu, aj tú čiastočnú. Tu máme krátku štatistiku, to je akoby priemerná výška invalidného dôchodku, čo sme si už akoby povedali. V 2018 to bolo 204 eur, dneska to je oveľa viacej, o nejaký kus. Stále nedostačujúce. A nad 70% invalidov dostáva 368 eur. Invalida skutočný problém pre finančný rozpočet, hej, že tu máme len 5% invalidov je z dôvodu úrazu. To, čo som hovoril, práve preto je to cenovo nenáročné pri poistení sa poistiť na úrazovú invaliditu. A je to naozaj lacné, lebo aj poistenie vychádzajú z tejto štatistiky, ale plní alebo invalidi, štandardne klienti sú v podstate z choroby, nie z úrazu. A na to by sa mal klient poistiť. Ďalším pripoistením alebo takým poistením, čomu sa venujeme v podstate, sú kritické ochorenia. Čo hovoria čísla? 3 diagnózy preferujú 4 udalosti z 5. To znamená, pokiaľ klient zisťovalo sa vlastne, že z akého alebo aké kritické choroby klienti triafajú z tabulie kritických ochorení, ktoré v poisťovni máte, lebo každá poisťovňa má nejakú tabuľku kritických ochorení, niektorá má 60 diagnóz, niektorá má 40 diagnóz, 20 diagnóz a tak ďalej, tak štatisticky 4 udalosti z 5 sú 3 diagnózy. To je rakovina, 60% klientov dostávajú akoby
plnenie z kritického ochorenia kvôli rakovine, potom máme infarkt a máme mŕtvicu. Takže toto sú akoby 80% poistného plnenia je z týchto troch diagnóz, takže na toto majú všetky poisťovne, hej, že to je úplný základ. Niektoré majú aj dvojnásobné plnenie v prípade niektorých z týchto uvedených diagnóz, takže tam je fajn akoby si následne akoby pozrieť, že nebrať veľký dôraz na ten počet tých kritických ochorení, že koľko mám poistené, že ja mám 30, on má 40, lebo 80% poistného plnenia je z troch diagnóz, ktoré majú všetky poisťovne. Pokles príjmu, vlastne tu sa akoby primárne pri kritickom ochorení taktiež akoby bavíme s tým číslom, že naozaj tu dôjde k tomu, že 12 mesiacov ten klient bude na penke. Pokiaľ je živnostník, tak ten pokles naozaj bude značný, lebo hej, že nedostane ani tých 55%, vieme ako fungujú odvody, ale pokiaľ bude na trvalý pracovný pomer, tak ten príjem poklesne o 55%. Čo je tiež akoby dosť značné a v podstate niektoré rozpočty sú tak nastavené, že to proste klient neutiahne a práve preto aj tu okrem pripoistenia kritického ochorenia by malo byť aj pripoistenie PN-ky. A tu je posledný status PN-ka, tak mesačná dávka nemocenského s 31 dňami je 990 eur a s 30 dňami je maximálna dávka 958 eur. Zamestnanec má nárok na nemocenské od 1. do 3. dňa vo výške 25% z denného vymeriavacieho základu. Od 4. dňa dostáva 55% z denného vymeriavacieho základu a následne od 11. dňa mu platí nemocenské. Sociálna poisťovňa je vyplácaná najviac 52 týždňov. A potom, ako sme už povedali predtým, sa požiada o invalidný dôchodok, hej, že nejakú komisiu, alebo potom ukončí sa penka a ide klient sa zamestnať. Priemerná dĺžka penky podľa príčin a vekovej kategórii, tak vidíme, že zase nádory, úplne akýby tam najviac klientov z dôvodu nádorov chorých. A zeleným tu máme klientov v podstate nad 60 rokov, následne tu sú klienti v podstate vo veku aj mladšom, že 55 rokov a tak ďalej. Čo sa týka žltých klientov, dajme tomu, to sú klienti 45 až 49 rokov, tak v podstate tí sú niekde stále v strede. A jasné, že tí mladí klienti sú najmenej chorí. Ale čo sa týka nejakých chorôb, tak vidíme, že u mladých klientov napríklad najviac sa preferujú ťarchavosť, pôrod, hej, a popôrodné nejaké stavy, tak tam z toho titulu akýby je najviac péniek a v podstate na to by sa mali klientky hlavne poistiť. Dobre, ako teda nastaviť životné poistenie a tieto poistné sumy? Čo je určite veľmi dobrá správa v podstate, že tieto diagnózy, ako je smrť, invalidita, kritické ochorenie a taktiež penka, keby veľmi neokabáti klient a práve preto, akoby tu v rámci poistného plnenia je skoro 100% pravdepodobnosť, že bude likvidácia. Prečo hovorím skoro? Určite je dôležité mať správne vypísaný zdravotný dotazník a uvedené diagnózy, ktoré ste mali, aby poisťovňa vás prijala v podstate takého klienta, ako reálne ste. Nie, že akýby zamlčím nejaké ochorenie, nezapíšem to, aby to jednoduchšie prešlo, alebo bolo to lacnejšie, lebo tam môže dôjsť k tomu, že poistenie nebude potom vyplácať, dajme tomu, kritické ochorenie. Hej. Že zamlčím, dajme tomu, vysoký krvný tlak, na ktorý sa liečím 20 rokov a naozaj mám ho dosť vysoký a berem často aj pravidelne tabletky a z toho dôvodu, keby vysokého krvného tlaku dostane infarkt, tak poistenie nevyplatí ten infarkt, nevyplatí tú kritickú chorobu, lebo je, že 100% napravujeme, že to bolo z toho krvného tlaku a dalo sa to akoby predikovať, že tam dojde k tomu infarktu. Ako nastaviť poistné sumy? Tak určite, keby tu finančný sprostredkovateľ bere do úvahy viac čísel a viac informácií, aké sú výdaje, aký je stav, či je ženatý, slobodný, ovdovelý a tak ďalej,
aké je povolanie klienta, či je rizikové alebo není rizikové, či veľa šoféruje klient, následne aký je príjem, hej, a koľko zarába, či už príjem normálny z pracovného pomeru, ale taktiež aj z nejakých investícií, že má klient nakúpené nejaké nehnuteľnosti, byt, ktorý mu generuje nejaký pasívny príjem a tak ďalej. Aké má klient majetky a aké má záväzky, to znamená hypotéku. Tu nejakým spôsobom vieme, aký by vykalkulovať následne u klienta jeho nejakú takú finančnú stabilitu a vieme následne nejak namodelovať nejaké prípady, že keby nastalo nejaké nedávno úmrtie, čo by sme potrebovali poistiť, PNK, kritické ochorenie a v podstate namodelovať presne to, na čo sa klient aký primárne chce poistiť. Lebo jasné, že aký všetko sa nedá tomu klientovi tam nahádzať, lebo to poistenie by vyšlo naozaj dosť draho, ale v podstate spoločne vieme namodelovať to, čo by klient možno chcel mať primárne a v podstate na aké poistné sumy a koľko by chcel platiť. Dobre, poistenie smrti tak je takým prvým akýby pilierom, čo do výpočtu poistnej sumy na smrť rátame. Tak zrátame všetky majetky, a to naozaj všetky. To znamená aj druhý pilier, tretí pilier, investičné produkty, dúfam, že nie investičné životné poistenie, ale nejaké investície do podielových fondov, ETF a tak ďalej. Následne sú to majetky a nejaké aj budúce dedičstvo tam môžeme zarátať. Hej, že toto akoby všetko viem nejakým spôsobom nakalkulovať, že s týmto klient aktuálne disponuje alebo do budúcna bude disponovať. Takže aj keď má klient hypotéku 200 000 eur, ale má majetky v hodnote 150 000 eur, tak hej, že OK, že zase to je také, že na zváženie. Hej, že chce nechať manželke celý majetok v prípade jej smrti, to znamená, chcem sa poistiť na celých 200 000 eur na hypotéku, aby manželka vyplatila hypotéku a majetok si nechala, alebo budem akoby vychádzať z toho, že v prípade mojej smrti mám akoby záväzok 200 000 eur a majetky 150 000 eur, tak sa poistím len na 50 000 eur, lebo dajme tomu predá manželka všetky majetky, vyplatí hypotéku a plus ešte z poistenia dostane 50 000 eur, takže akoby ostane na nule, ale v podstate nemá žiadne majetky ani záväzky. Takže naozaj akoby tu treba sa hrať s číslami a treba zistiť, čo presne ten klient chce. Ako sme hovorili, aj výchovu dieťaťa akoby treba brať do úvahy, nakoľko je to tiež, akoby rátame cca 200 eur mesačne, stojí výchova jedného dieťaťa naozaj minimálne 200 eur a tým pádom do 25. veku od 0 rokov je to 60 000 eur. A v konečnom štádiu zrátame všetky záväzky, ktoré sú, to znamená majetok minus hypotéka, plus deti a plus kupujeme nejaký čas ešte na nájdenie nejakého budúceho nového partnera a 3 až 5 rokov pre klienta a tak dostaneme na nejakú poistnú sumu. Aké modely v podstate poistných sum vieme nakalkulovať, tak naozaj tu sa vieme hrať. Klient môže mať 100 000 hypotéku a môže byť poistený na 10 000 smrť. Alebo môže mať 100 000 hypotéku, môže byť na plných 100 000 poistených. Ale sú nejaké 4 hlavné modely, o ktorých si dneska povieme. A to je prvý model. V podstate celú poistnú sumu berie jeden člen rodiny. To znamená, dajme tomu, manželka je na materskej dovolenke, muž pracuje a keby ťaha celý príjem rodiny, tak v podstate poistím na plnú poistnú sumu manžela. Alebo to môže byť kľudne manželka, muž je na materskej dovolenke, žena zarába, tak ženu v tomto prípade akýby poistím na plnú poistnú sumu. To znamená, vyšla mi poistná suma 75 000 eur, tak ženu poistíme na 75 000 eur na smrť a muža nepoistíme. To je jeden nejaký uhol pohľadu. Druhý uhol pohľadu je v podstate 50 na 50. Že keby muž je na materskej, žena pracuje, tak v podstate poistím ženu na v podstate, pokiaľ mám, dajme tomu ten celkový záväzok 75 000 eur, tak ženu poistím na 37 500 a muža poistím na 37 500. Takže týmto modelom tiež vieme vychádzať. Alebo percentuálne rozdelenie podľa výšky príjmu.
hej, že žena zarába 500 eur, muž 1000 eur, tak v podstate muža poistím na 2/3 z tej poistnej sumy a ženu na 1/3. Hej, že pokiaľ je to 100 000 eur, tak ženu poistím, dajme tomu, na 30 000 eur a muža na 70 000 eur. Alebo režim ekonómy, že poisťujem naozaj len to nutné nejaké v úvodzovkách prežitie po obdobie, kým sa nejak spamätá ten jeden člen rodiny, ktorý akoby tu ostal, a to je na tých 3 až 5 rokov podľa výšky príjmu. Takže pokiaľ sa poisťuje muž, dajme tomu, zarába 1000 eur, tak poistím ho na 3 roky, to znamená 1000 krát 12 mesiacov je 12 000 eur, krát 3 roky je 36 000 eur, je moja poistná suma, aj keď má hypotéku 100 000. Tu sú nejaké úmrtia, keby len tak v rýchlosti. Pre porovnanie, tak úmrtia máme v podstate s konštantnou poistnou sumou, tomu sa dneska veľmi nebudeme venovať, ale do budúcnosti môžeme k tomu povedať ešte niečo, že máme fixnou sumou, dajme tomu 100 000 celých 30 rokov, tak celých 30 rokov som na rovnakú sumu poistený a nijak to neklesá, stále to je 100 000 eur. Ja som, že po 30 rokoch štandardná otázka, keď to poistenie skončí, že čo potom, tak nič, hej. Že v podstate, keď si poistíte cestovné poistenie na 1 rok a za ten 1 rok budete cestovať, nič sa vám nestane, tak jasné, že to skončí to cestovné poistenie a ďalej už nepokračuje, ani nič nedostanete. Toto isté je v rizikovom životnom poistení. A požiadavku, že ja by som chcel porodnúť, že aby som niečo na konci dostal, tak to sú presne tie investičné a kapitálové životné poistenia, ktoré sú maximálne nevýhodné a klient na nich nikdy nebude ziskový. A vy si proste len k tomu rizikovému poisteniu, kde máte len tie úrazy a choroby, akurát navyše zaplatíte nejaký balík, kde v podstate navyše budete platiť za tú šetriacu zložku nejaké XY eura. A následne máme klesajúcu poistnú sumu. Klesajúca poistná suma v podstate je presne to, že tam v podstate začnete na 100 000 eurách na 30 rokov, po 15 rokoch sa dostanete na 50 000 eur, v 2/3 budete na 2/3 poistenia a tak ďalej, že tak suma lineárne klesá. Je to naozaj keby primárne kvôli v podstate hypotéke alebo kvôli klientom, ktorí majú nejaké záväzky a proste dneska mám 100 000 hypotéku, o 15 rokov už budem mať len 50 000 eur, tak zbytočne je byť stále akýby poistený na 100 000. Je to cenovo priateľnejšie, tu vidíte, že konštantná suma stojí 29 eur a klesajúca na tú istú sumu stojí 14 eur. Hej, takže cca presne polovicu. A potom máme tu ešte úmrtie následkom úrazu, to ako som hovoril, u mladých klientov odporúčam. Takže to je len také krátke akéby porovnanie jednotlivých poisťovní a ceny, takže niekde, dajme tomu, klesajúca suma na 100 000 eur môže výjsť 14,20, niekde 19,20 a niekde to môže byť 28. Takže práve preto osobne odporúčam akéby služby maklérov a preto odporúčam akéby nejaké také neutrálne zázemie, kde si klient v podstate môže spraviť porovnanie jednotlivých poisťovní a zistiť v podstate, či to nemôže byť naozaj lacnejšie, lebo môžete akoby dosť veľkej miere akoby preplatiť na tom poistení, pokiaľ si to nedáte porovnať. Invalidita. Takže zase tu máme akýby krátky prepočet a porovnanie jednotlivých poisťovní. Len na margo toho je to Allianz, NN a U+. V podstate tak máme tu čiastočnú a plnú invaliditu. Bavíme sa o 20 000 eurách napríklad, pri čiastočnej už invalidite na 40%, tak niekde to stojí 20 eur, niekde to stojí 7 eur 40 centov a niekde to stojí zase 21 eur. A bavíme sa o tom istom pri poistení. A smrť plus invalidita, to už akýby sa bavíme o takých modernejších prípoistiach, ktoré osobne preferujem, lebo sú cenovo oveľa dostupnejšie. Akurát jedna nevýhoda, že akýby to, čo sa stane skôr, tak vyplatí sa tá poistná odolnosť a následne to prípoistenie zaniká. Že keď to mám spojené a mám spojenú smrť a invaliditu v jednom poistení, že jedno či zomriem alebo budem invalid, mám to na 50 000 eur, tak čo sa stane skôr, dajme tomu, klient bude invalid, vyplatí sa 50 000. Alebo klient zomrie, vyplatí sa 50 000. Hej. Ale keby to klient mal zvlášť, dostane invalidu, vyplatí sa 50 000, dajme to po 2-3 rokoch zomrie, zase sa vyplatí 50 000 a dokopy to je 100 000, čo je viac. Hej. Takže
Takže taký je akurát rozdiel. A osobne aj tak, ale stále preferujem tieto kombinované pripoistenia, nakoľko sú cenovo menej náročné. Radšej nastavím vyššiu poistnú sumu na tú jednu udalosť, hej, že či je to smrť, invalidita a ešte akýby je tam balík aj kritických ochorení, že viem mať tieto tri veci spolu a v podstate následne ešte viem možno nejaké ďalšie pripoistenia klientovi zvlášť dojednať. Viem mu dať ešte zvlášť kritické choroby, zvlášť invaliditu aj zvlášť smrť. Pripoistenie kritického ochorenia, ideálne zabezpečenie pri kritickom ochorení je v podstate 24-mesačný príjem, to je taký základ. Štandardný model je 12-mesačný príjem a economy, nejaký úsporný model je aspoň 6-mesačný príjem. Toto pripoistenie naozaj, akýby tu sa bavíme presne o tých starších klientov, kde po 40-ke je vyššie riziko tých kritických ochorení. Poisťovne to vedia a takto pristupujú aj k cenám, kde naozaj po 40-ke to pripoistenie dramaticky až, by som povedal, narastá a je také, že nezaplatiteľné. Že keby sa 45-ročný klient chcel poistiť na 24 000 eur, dajme tomu, že keď toľko zarába, tak by to bolo naozaj veľmi, veľmi cenovo náročné a asi by to skôr nezobral, ako zobral. Odporúčanie práve preto osobne by som odporúčal sa už v mladšom veku akýby poistiť na vyššie poistné sumy na kritické ochorenia a v podstate tým pádom aj zamedzujeme riziku akýby toho, že je tam nejaké predchorobie a v podstate bude vyplatené to, čo má byť vyplatené a cenovo klient ušetrí naozaj veľa peňazí. Takže odporúčam práve preto skôr to začať riešiť. Dlhodobá penka. Toto pripoistenie akoby je také za mňa osobne najmenej dôležité z týchto v podstate 4, ktoré idú dokopy sú. Kvôli tomu, že je zase cenovo náročné a klient chce potom ušetriť na celkovej cene poistenia z tých 3 dôležitejších, aby tú penku mohol mať, tak osobne radšej dám vyššie poistné sumy na smrť, na invaliditu a na kritické ochorenie a nedám tú penku. Ale jasné, komu odporúčam pripoistenie penky je klientom, ktorí v prípade, že budú na penke, tak nebudú v podstate zvládať platiť rozpočet. To znamená, klient zarába 1000 eur, míňa 900, ten proste tú penku potrebuje. Lebo keď bude na penke a jeho príjem bude 550 eur, nie 900, tak tých 350 eur mesačne skade si bude ten klient požičiavať, dajme tomu 12 mesiacov a viacej, dajme tomu. Takže u týchto klientov áno a takisto sú tam jednotliví ľudia, ktorí na tú penku nie že plánujú, ale možno budú, dajme tomu sú to budúce možno mamičky, ktorým by som to určite odporúčal a v podstate nejakí rizikovejší klienti, ktorí pracujú na rizikovejších zamestnaniach a môže byť, že budú na chorej. Zase porovnanie, je tu 20 eurová poistná suma, čo už je taký vyšší štandard. A dajme tomu v NN-ku to vyjde 19 eur, 28 centov. V Allianz toto pripoistenie by vyšlo 15 eur a v U Plus by toto pripoistenie vyšlo nejakých 23 eur, lebo tam to majú rozdelené. Ako to pripoistenie štandardne funguje, tak klient minimálne 28 dní musí byť, alebo 29 dní musí byť na penke. Je to nejaká karenčná doba minimálnej penky, lebo keby klient bol, dajme tomu, 15 dní na penke, tak nedojde k poistnému plneniu, lebo minimálne 29 dní musí byť. A keď by už bol 30 dní, dajme tomu, na penke, tak poistné následne môže vyplatiť buď od prvého dňa, to znamená aj spätne, alebo len od toho 29. dňa ďalej. Takže toto sa individuálne už potom zase dá nastaviť a podľa toho aj vychádza cena poistenia. Čím je to kvalitnejšie, tým je to drahšie. Takže v rýchlosti toľko za mňa dneska k týmto 4 základným pripoisteniam. Určite viem to rozobrať ešte aj dopodrobnejšia, že rozobrať jednotlivé pripoistenia, ako fungujú, aké sú možno výluky z poistenia, aká je čakacia doba jednotlivých pripoistení, kedy poistenie vyplácajú, nevyplácajú a ako fungujú poistné sumy. Že toto je všetko na takú individuálnejšiu debatu. Keby ste mali nejaké otázky, tak kľudne v komentári alebo v správe sa môžete spýtať, rád ich zodpoviem.
a budem sa tešiť na nejaké ďalšie nápady a zlepšenia v rámci mojej tvorby. Takže pekný deň prajem. Majte sa pekne, ahojte.